Možno si aj vy poviete, že už zrejme neexistuje nič, čo by vás na mobilnom telefóne prekvapilo. Napriek tomu sa o to výrobcovia každý rok snažia a myslím si, že sa to nedávno celkom podarilo čínskemu Huaweiu s inováciami fotografických schopností nového modelu P20 Pro. Ak ste si totiž mysleli, že už viac ako dve šošovky fotoaparátu na zadnej strane mobilu nebudú, mýlili ste sa. Tak sa na to pozrite. Huawei P20 Pro púta pozornosť už svojím štýlovým prevedením so symetrickým telom a zaoblenými hranami, vďaka čomu sa dobre drží v ruke. Inovácia prichádza aj do farebného portfólia, kde výrobca pridal farbu Twilight. Ide o špeciálne farebné odtiene, ktoré pri dopade svetla vytvárajú farebnú hru a prechody do rôznych odtieňov. Prvé, čo si môžeme na novom smartfóne Huawei P20 Pro všimnúť, je 6,1 palcový Full View OLED display s rozlíšením 1080x2244 pixlov. Displej s pomerom strán 18:9 je doplnený o technológiu IPS, vďaka ktorej používateľ nepríde o rovnaké zobrazenie farieb ani pri širokých pozorovacích uhloch. Ako to už pri vlajkových lodiach býva zvykom, na hardverových parametroch sa nešetrí. Výkon zariadeniu prinášajú komponenty ako 8-jadrový procesor Kirin 970 spolu s novým operačným systémom Android 8.1 a operačnou pamäťou 6 GB RAM, vďaka ktorým používateľ nebude obmedzovaný pri používaní akýchkoľvek aplikácií. Na ukladanie aplikácií, ich dát, prípadne na videá a fotografie má používateľ k dispozícii uložný priestor s kapacitou 128 GB. Napriek takémuto výkonu nemusí mať používateľ smartfónu P20 Pro obavy, že by ho batéria sklamala vo svojej výdrži. Vývojárom sa totiž podarilo do tenkého tela vtesnať poriadnu kapacitu. Pre pohodlné využívanie počas celého dňa vybavil smartfón výrobca vysokokapacitnou batériou 4000 mAh s podporou technológie rýchleho nabíjania Quick Charge. Čínsky výrobca už dlhší čas spolupracuje s expertom na optiku firmou Leica. Výsledkom sú kamery, ktoré podávajú verné farby a detaily aj v slabších svetelných podmienkach. V prípade Huawei P20 Pro však boli aj mnohí nadšenci mobilného fotografovania prekvapení, kam až dokážu technológie zájsť. Na zadnej strane smartfónu môžeme nájsť nie jednu, nie dve, ale hneď tri šošovky, ktoré medzi sebou spolupracujú a aj vďaka tomu prinášajú používateľovi nové funkcie. Snímače majú 8, 20 a 40 megapixlov, z ich spolupráce môže užívateľ vyťažiť trojnásobný optický zoom alebo až 5-násobný hybridný zoom. Trojitý zadný fotoaparát využíva samostatný obrazový procesor ISP spolu so snímačom teploty farieb pre dosiahnutie vernejšej reprodukcie. Vďaka nočnému režimu môže používateľ nasnímať dokonca také farby a detaily, ktoré by nezachytilo ani jeho oko. O kvalitu snímok sa pritom nemusia obávať ani menej skúsení používatelia. P20 Pro má zabudovanú umelú inteligenciu, ktorá rozpozná viac ako 500 objektov a scenárov a podľa nich automaticky nastaví fotoaparát na tie najlepšie parametre pri fotografovaní. Vhod príde aj 6-osová stabilizácia obrazu, či možnosť nakrúcania super spomalených videí pri rýchlosti 960 snímok za sekundu. Na svoje si určite prídu aj milovníci selfie fotografií, no aj tí, ktorí namiesto snímača otlačkou prstov chcú využiť inú biometrickú technológiu. Ďalší fotoaparát je na prednej strane, má 24 megapixlov a nie len na selfie fotografie, ale aj na odomýkanie telefónu pomocou rozpoznávania tváre. Vlajková loď Huawei P20 Pro si môže získať srdce mnohých používateľov nielen vďaka svojmu revolučnému trojitému fotoaparátu. Určite k tomu svojou mierou prispieje aj poriadny výkon, nadštandardná výdrž batérie či elegantné prevedenie.